Toto je prosím vás pekne rozdiel zubov, ktoré môžete mať vy aj za 30 minút doma. A tuto môžete vidieť tiež krásne. Toto je prosím vás pekne jeden z najšťastnejších môjho života, moje zásnuby. A vidíte, bolo 6 zase ráno a stále som mala krásne zuby. Ešte raz vám to ukážem pre porovnanie pred a po. A keď som si prečítala tento list, tak som ostala v nemom úžase, pretože Hello Coco má najväčšiu akciu roka a historicky najväčšie zľavy až 60% celkovo. Minus 50% majú na Black Friday a ešte plus 10% navyše s môjim kódom. Ja s Hello Coco spolupracujem už naozaj veľmi dlho a veľmi ma zaujímalo, že keď sme začali prvú spoluprácu a bolo to 5 rokov dozadu, 5 rokov ich používam a preto mám také krásne zuby. A ja ti teraz s radosťou predstavím ich novinku fialové bieliace pasiky na zuby, ktoré vznikli spojením dvoch ich najžiadanejších produktov, čo sú bieliace pasiky a fialový korektor. Je to výnimočná kombinácia, ktorá spája okamžitý efekt optického bielenia s dlhodobým účinkom vďaka revolučnej PAP zložke. V jednom balení máte až 7 párov a aj návod, takže sa nebojte, je to úplne jednoduché. Ako prvé si musíte dôkladne osušiť zuby, takže musíte mať úplne suché a potom odlepíte pásik a prilepíte na zuby. Necháš pôsobiť 30 minút, odstrániš prúžky a vyplachneš ústa vodou. A pasiky môžete používať tak často, ako je potrebné a tu vidíte krásny výsledok, takže krásne biele zuby za 30 minút z pohodlia domova a ešte aj so zľavou.